je okrem iného fascinujúci aj tým, že sa v ňom nachádza veľmi veľké množstvo umeleckých výtvorov a vyobrazení a neskrývajú sa len v galériách, ale môžeme ich tak povediať stretnúť aj len tak na ulici, ako napríklad tento. Jeho autor, nigerijský umelec Inka Shonibare, ktorý už dlhé roky pôsobí v Londýne, povedal, že sa podujal zobraziť neviditeľné, vietor. Tak sa tento umelecký výtvor aj volá. Vietor síce nevidíme, ale cítime jeho následky alebo jeho prítomnosť v našich životoch. No a už sme isto počuli, že tak je to aj s Bohom. Avšak sám autor pripomína ešte jeden dôležitý aspekt, ktorý v našich životoch prináša aj Božie pôsobenie, a to je naša identita. On sám použil nigerijské látky ako vzor a farby pre tento výtvor, pretože povedal, že identita sa skladá z rôznych vrstiev a tie vrstvy vytvárajú práve naše medziľudské vzťahy. Takže nechajme sa inšpirovať aj slovami pána Ježiša, že vietor prichádza, nevieme odkiaľ ide, nevieme kam, ale je dynamický, počujeme jeho šum, môžeme ho vnímať a že takto má byť aj s každým, kto sa narodil z ducha. Preto prinášajme Boha cez naše životy aj iným.